Dobrý deň. Dnes si ukážeme, ako sa orientovať vo vašom účte na našej webovej stránke bestlook.sk. Prvým krokom je prihlásenie. Kliknite si na Prihlásiť sa. Ak ste už zaregistrovaní, zadáte vašu e-mailovú adresu a heslo a kliknite na Prihlásiť sa. Pokiaľ ste heslo zabudli, stačí kliknúť na otázku Zabudli ste heslo. Po prihlásení uvidíte váš účet, kde sa nachádza 7 položiek, ktoré si popíšeme. História a detaily objednávky. Tu sa nachádza sumár vašich objednávok. Viete si pozrieť ich stav a ich podrobný detail. Druhou položkou je vrátenie tovaru. Tu sa nachádzajú všetky tovary, ktoré ste vrátili. Veríme, že táto položka bude prázdna, ako máme my. Treťou položkou sú adresy a fakturačné údaje. V tejto položke si nastavujete vaše fakturačné a dodacie adresy. Štvrtou položkou sú osobné údaje. V tejto časti si nastavujete vaše osobné údaje ako aj heslo či prihlásenie sa k odberu noviniek. Piatou položkou sú poukážky. Pokiaľ sme vám pridelili poukážku alebo ste si ju vytvorili z vašich vernostných bodov, zobrazí sa vám kód poukážky, ktorý zadávate pri nákupe v košíku. Šiestou položkou je Môj zoznam. V tejto položke sa nachádzajú vaše obľúbené produkty. Môžete si vytvárať zoznamy a následne pridávať obľúbené produkty do týchto zoznamov. Poslednou položkou sú vernostné body. Vernostné body získavate za nákup. Tieto vernostné body po našom schválení si viete premieňať na poukážky. Ďakujeme, že ste si nás pozreli.